sadnúť. Raz. Majú. Urobíme si prezenčku. Petričko, Červenokladivová. Prepáč. Tak som volal, ja tu. Jacková. Jacková. Tu, ja som. Mám. Ďakujem. Mandrik. Mandrik. Chýba zase. Zase chýba. Čo ten chlapec bude, čo z toho vyrastie. No. On nejde. No, dobré ráno, pán Mandrik. Dobre. No, kedy sa chodí do školy? Zaspali sme. Prepáčte mi, pani učiteľka, ale nevyšlo. 20 minút som sedel na zastávke, nepodarilo sa, no. Autobus išiel posledné a nedalo sa to všetko, no. Prepáčte. No, dobre, pre tentokrát, iba pre tento. Takže, dnes, drahí žiaci, sa budeme venovať kardiovaskulárnemu systému. Kto mi povie, na čo je srdce? Petričko? Na dýchanie. Kto ich učí tú biológiu? Ja nechápem. Redhammerová, skús ty. Moje srdce, krv. No, výborne, ešte, že sa opravila. Výborne. Takže, dívajte sa na tabuľu. Srdce. 4 oddiely. Ľavá predsieň, píšeme si výborne. Do ľavej predsiene vstupujú 4 plúcne žily. 4 žily. Jacková, čo robíš? Nestihla som sa namalovať. Na budúce musíte vstať skôr. Nestihala som, viete, musela som všetky matky pokrmiť, čo mám doma. Nestihala som, prepáčte. Zoológia bola ale minulý rok. Teraz bereme človeka. Píšeme si ďalej. Aj to je Boží tvor. Z ľavej komory vychádza aorta. Mandrik, máš nejaký problém? Pani učiteľka, môžem ísť na záchod? Si nestihol? Mám hnačku, prepáčte. Čo si zjedol zase? Pizzu so zemiakmi. Nie, počkáš. Pani Píšeme učiteľka, mne veľmi treba už, prosím vás. Ja už Počkáš. nevydržím. Sadni si, to pomáha. Píšeme si ďalej. Na čo je aorta? Kam ide? Červenokladivová. Do celého tela pumpuje krv. Výborne. Zlatá, milá, učí sa. Mandrik, čo tam robíš zase? Nič, pani učiteľka. No. Ešte chvíľku ma hnevaj. Jacková, Áno, čo to bolo? lízatko. Pre koho? Pre mňa aspoň? Nie. No, píšeme si ďalej. Ticho tam, píšeme si ďalej. Ale on mi roztrhol papír, ja nemám na čo písať. Aha. Požičajte jej niekto papier. Mandrik, Pani učiteľka, o čom sme teraz hovorili? pozri sa susedovi. Aha, mužila to všetko má. On stíha. Prečo to nestíhaš ty? No však No ale ty mi tu nespí. Viete čo? Ja mám toho dosť. Vyťahneme si papiere a nemyslíte vážne? od okna A, B, A, B. A čo som ja? Chcete skúšať? Nepôjdem odpovedať. Nechcete skúšať? Ty sa obetuješ za týchto? Pani učiteľka, Mandrik, nemám, taký problém, že nemám papier. však si mi ten toaleťak ukazoval. Aha. A to sa na to dá? Požičajte mu niekto papier, dievčence. No, Už mám. dobre. Tak, čo sme prebrali minulý týždeň? Aká som skupina, pani učiteľka? Od okna A, B. Aha, Cčko, dobre, ďakujem.
tie dnešné deti, to je... No, čo sme to preberali? Kosti. Z akých kostí sa skladá lebka? Prvá otázka. Z akých kostí sa skladá lebka? Miechy. Ticho tam vzadu, Mandrik. Posaď sa a píš. Lebo ťa vyhodím, ešte chvíľu. No, máte prvú otázku? Druhá otázka. Z koľkých kostí sa skladá zápestie? 50. Mandrik, čo si to jedol? Pizzu so zemiakmi? Prepáčte, ušlo, pani No, učiteľka. stačilo. Máš otázku? Chcel by som ísť na záchod. Mandrik, stačilo. Von. Máš 5. Toto mi daj. A von. Čo som zase pani učiteľkou robil? Však nič, však práve. Von. No, máte, píšeme, ešte 2 minúty do konca, 2 minútky a zbieram. Crn. Dobre, končíme, pozbierajte mi to tu pekne. Zo zadného radu Jacková, Mužila, Maťka, no. Ďakujem. Tak, do ďalšieho týždňa si zopakujete, čo sme dnes preberali. Srdce a kardiovaskulárny systém. A ja vám zatiaľ opravím písomky. Dovidenia. Pozor, nie, veď tu máš pravú predsieň, tu máš pravú komoru. Sem ti vchádza horná dutá žila, tu dolná dutá žila a odtiaľto sa dostáva tá krv do pravej predsiene. Čo ti baví? Čo to robíš? Ahoj. No, rozumieš? Vidíte, dievčatá je preškala, prepáčte. Čo sme to vlastne dneska No, preberali? tu máš pravú predsieň, tu máš pravú komoru. Do pravej predsiene ti vchádza, vieš, už si to pamätáš? Horná dutá žila, dolná dutá žila. Aha. A Celé nie telo. dole duty, no. Nie to riadne duty. Ale to učiteľka pochopí. Z celého tela ti tam priteká krv. Hej, a vytíka odkiaľ? No ide do pravej komory potom odtiaľ. Fíha. A odtiaľ do... A keď mi pracuje, keď ma trafí Amorov šíp, to je čo sa? Mám pocit, že ma trafil Amorov šíp, ale... Dozadu.